Ahojte, volám sa Jakub Šiarník a dnes vás zoberiem do sebou na tréning tu v stredisku Jasná. Pri príchode do lyžiarskeho strediska zaparkujeme na vyznačených parkoviskách. Následne pri prechode na zjazdovku sa pri prípadnej kontrole skipatrolom preukážem platným lístkom a samozrejme vystupujem po vyznačených trasách a v čase otvára sa hodín strediska. Dobrý deň, Ski Patrol Jasná. Môžem vás poprosiť, máte listoček? Nech sa páči, určite mám sezónku. Ďakujeme pekne. Ďakujem, pekný deň, majte sa. Pekný deň, dovidenia. Pri traverzovaní zjazdovky platí to, že križujem v mieste, kde som viditeľný, to znamená nie pod horizontom, nie v mieste, kde je nejaká neprehľadná zákruta, pokiaľ mi to sily umožňujú trochu zrýchliť, aby som bol na druhej strane čím skôr. Pravidlá umožňujú to, aby som šlapal po kraji zjazdovky, avšak vždy, keď to je možné, preferujem šlapať za okrajom. Aj počas výšlapu sem na habárku som sa snažil miesta, kde to bolo možné, využívať až ten priestor za okrajom. A keď tam je dosť miesta, môžeme tam šlapať aj vedľa seba a cestou porozprávať, ale keď sa vrátime znovu na zjazdovku, ideme za sebou. Pri šlapaní v skupine platí to, že vystupujeme za sebou, špeciálne vtedy, keď idem iba po okraji zjazdovky. Je lepšie nechať medzi sebou rozstupy, aby sa lyžiari vedeli medzi nás trafiť, pokiaľ nás tam je viac. Iný prípad je, pokiaľ je dostatočne široký okraj zjazdovky, tým myslím priestor za tou hranou svahu, prípadne ak je označený tyčovým značením, tak ten priestor za ním. Pokiaľ je dosť široký, tak je asi OK, keď sme tam aj viacerí. Vždy sa snažím šlapať za okrajom. Keď je zjazdovka strmá alebo keď je ľadová, často samotný vrchol kopku je vyfúkaný, to znamená šmíka sa. Potrebujem využívať grip, ktorý mi pásy dávajú, to znamená šlapem kolmo po spádnici. Nesnažím sa žiadnym spôsobom cicakovať, traverzovať, lebo tým pádom by som šiel na hrany, stratil by som kontakt s podložkou, takže po spádnici rovno. Pokiaľ sa stane, že mi šmíka, potrebujem sa oprieť do rúk. Tam platí to, že mám správne uchytené paličky, to znamená od spodu, pútkami prechádzajú cez dlaň, opieram sa o ne. Samozrejme mám ich správne nastavené, mám tam dobrú výšku, to znamená zľahka nad pravý uhol ľachti pri pozícii v kľude. Zachovám lyžiarsky postoj, toto platí aj pre výšľap, nie iba pre zjazd, to znamená, som v miernom prepade. Uhol medzi členkom kolenom zodpovedá približne uhlu medzi bedrom a ramenom. Tlačím celou rukou, to znamená zapájam rameno, lopatku, široký sval chrbta, mám sa to pákuje aj cez brucho, to znamená, mám dostatok sily. Toto isté platí, keď vystupujem po zľadovateľom okraji, ale všeobecne pri šlapaní platí to, že šlapím celým telom, neťapkám len nohami. A potom tie základné veci, nedvíham nohy, šlapem rovno, nejdem do Včka ani do Ačka. To isté platí pre paličky, nemám ich do Ačka ani do Včka, šlapem nimi rovnobežne. Prvé najzávažnejšie pochybenie zo strany ski alpinistov je to, že nedodržiavajú prevádzkový čas strediska. Druhé také závažné pochybenie zo strany ski alpinistov je, že nerešpektujú ski alpové trasy a častokrát chodia aj po zjazdovkách, ktoré nie sú určené na ski alpinizmus.